Je piatok, deň pred víkendom, pripravené sú aktuálne správy. Do Belehradu po obede pricestovali špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák, špeciálny vyslanec Spojených štátov amerických pre Západný Balkán Gabriel Escobar a poradcovia z Francúzska, Nemecka a Talianska. Pred poludním táto veľká peťka bola na oficiálnej návšteve Prištiny. Očakávali väčšie porozumenie kosovskej strany na ponúknutý francúzsko-nemecký plán, povedal to Lajčák po rozhovore s premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim. V Belehrade rokovali s prezidentom Aleksandrom Vučičom, ktorý povedal, že toto bol jeden z najvážnejších rozhovorov v tejto problematike za posledné roky. Lajčák dodal, že práca na normalizácii vzťahov Belehradu a Prištiny je na pol ceste a nemôže sa zastaviť, kým sa nepríde do cieľa. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyhlásil, že na žiadosť prezidenta Aleksandra Vučiča čínski partneri, ktorí vykonávajú práce na výstavbe rýchlej trate Nový Sad-Subotica, dopravili do Srbska ďalšie stroje, aby skrátili termín dokončenia prác. Ako Vesič uviedol, do prístavu v Novom Sade dorazilo 36 strojov. Všetky budú umiestnené v dvoch základniach na stavenisku vysokorýchlostnej železnice. Vesič pripomenul, že na obhliadke prác s prezidentom Vučičom bolo dohodnuté maximálne skrátenie termínu dokončenia, aby nová rýchlostná trať Nový Sad-Subotica bola ukončená do konca roka 2024. Od polovice roka 2025 bude cesta vlakom medzi Belehradom a Budapešťou trvať menej než 2 hodiny a 45 minút. Dnes sa stanovili nové ceny paliva. Následujúcich 7 dní budeme za benzín a diesel platiť o 3 dináre viac. Nová cena za liter Euro dieslu je 198 dinárov a benzín BMB 95 najbližší týždeň stojí 167 dinárov za liter. Ceny sa menia každý piatok o 15. hodine. Takmer celé Srbsko sa 20. januára zobudilo do bieleho dňa. Tak tomu bolo aj v Starej Pazove. Snežilo a biela pokrývka okrášlila januárové mesto. Teplota sa však nespustila pod nulu, preto sa sneh začal hneď topiť. Na niektorých častiach ciest zimná služba verejnokomunálneho podniku Čistoča posypovala vozovku soľou, aby všetky cesty boli bez problémov prejazdné. Pracovníci Čistoče budú pozorne sledovať predpoveď počasia a v prípade potreby ihneď výjdu do terénu posypovať cesty, povedal to šéf technickej služby Čistoče Stará Pazova Milan Milevič. Čaká nás oblačný víkend s teplotami nad nulou, preto v následujúcich dňoch neočakávame veľkú snehovú nádielku ani snehuliakov. Napriek tomu rada pre všetkých vodičov, treba jazdiť pomaly a maximálne opatrne. Epidémia pravých kiahní bola zaznamenaná v okolí Smedereva, kde je doteraz zaevidovaných 9 pacientov, z nich 7 sú deti mladšie než 2 roky. Tieto deti nie sú očkované MMR vakcínou, ktorá chráni telo pred pravými kiahňami, mumpsom a ružienkou. Stará Pazova je jednou z obcí, kde je solidná situácia týkajúca sa zaočkovania detí MMR vakcínou. Pravé kiahne, po srbsky malé bogyne, sú veľmi nákazlivou a nebezpečnou chorobou. Jedna nakazená osoba môže nakaziť aj 15 ďalších ľudí, ktorí nie sú očkovaní alebo ktorí doteraz kiahne nemali. Inkubačná doba je 7 až 18 dní. Je to čas od vstupu vírusu do tela po preukázanie choroby. Ako povedala náčelnička pediatrie doktorka Alenka Bojičová, choroba prebieha väčšinou v dvoch štádiách. Prvé trvá do 4 dní a je charakterizované tečením z nosa, suchým dráždivým kašľom, vysokou teplotou, zápalom spojiviek a malátnosťou. Od 4. dňa dochádza k prepuknutiu osypu. Najčastejšie sa najskôr osyp objaví v časti hlavy, za ušami a postupne sa presunie na celé telo. V ústach na sliznici sa objavujú biele škvrny, ktoré sú pre toto ochorenie charakteristické. Liek neexistuje a v 99% prípadov ochranu predstavuje MMR vakcína, ktorá sa prijíma v dvoch dávkach v 14. až 15. mesiaci života a pred nástupom do školy. Ako povedala doktorka Bojičová, vakcína je bezpečná, u nás sa podáva od roku 1971 a v Amerike ešte skôr od roku 1960. V Staropazovskej obci sa u škôlkárov zatiaľ objavili len klasické ovčie kiahne. Ide o ľahšie formy a lekári sú toho názoru, že je lepšie túto chorobu prekonať v čo najmladšom veku, lebo v dospelosti je priebeh choroby o mnoho ťažší.
Európsky týždeň prevencie rakoviny krčka maternice sa zaznamenáva od 23. do 29. januára. Cieľom je pozdvihnúť vedomie žien o tejto chorobe a dbať o svoje reproduktívne zdravie. Tohtoročná kampaň sa nesie pod sloganom Rakovina krčka maternice, rakovina, ktorej môžeme zabrániť. Ku kampani sa pridal aj Staropazovský dom zdravia, kde sa v pondelok o 14. hodine bude konať prednáška na túto tému. Pozornosť sa bude venovať faktorom rizika a prevencii a HPV očkovaniu. Prednášateľmi bude doktor Lazar Nejkovič, asistent na medicínskej fakulte, a doktorka Zorica Dykovičová, gynekologička. Prednáška bude venovaná najmä žiakom staropazovských škôl a ich rodičom. Od Vianoc do Veľkej noci sa pravidelne každý štvrtok v Starej Pazove v Evanjelickej cirkvi konajú tzv. Biblické hodiny. Včera bolo stretnutie spestrené zaujímavým programom, a to prezentáciou duchovnej tvorby autorky Kataríny Hricovej, ktorá vlani vydala svoju piatu zbierku poézie. Známa staropazovčanka sa narodila 4. júla 1967 v Zemune, vyštudovala slovenský jazyk a literatúru na oddelení slovakistiky na Filozofickej fakulte v Novom Sade a pôsobila v základnej škole ako učiteľka slovenčiny. Svoju tvorbu prezentovala v periodikách ako sú Hlas ľudu, Nový život, Slovenské pohľady, Dotyky a iné. Je členkou Spolku slovenských spisovateľov. Po ťažkej chorobe, s ktorou statočne bojovala a písanie bolo pre ňu aj formou terapie, vydala zbierku veršov s názvom Spln voku, ktorá obsahuje 4 cykly básní. Program včera otvoril evanjelický farár Igor Feldy. Slovo ďalej prenechal kazateľovi metodistickej cirkvi Jankovi Bakovi, ktorý prečítal viaceré básne zo spomínanej zbierky. Po každej básni vyzval autorku Hricovu, aby svojimi slovami okomentovala verše, ktoré práve odzneli. Katarína Hricová v náznakoch načrtla svoj príbeh, keď jej život visel na vlásku a fyzicky aj psychicky sa cítila na dne. Otvorene hovorila o dôležitosti spojenia človeka so stvoriteľom, o vďačnosti nielen za pekné a radostné chvíle, ale aj za ťažké momenty, v ktorých Boh každého človeka drží na svojich dlaniach. Zdôraznila, že je potrebné mať otvorené srdce voči všetkým v okolí a treba si vážiť každý deň, pretože nikto nevie, či sa zobudí do ďalšieho rána. Včera večer sa verejnosti predstavili malí nadaní výtvarníci z klubu Kaleidoskop, ktorí novopazovčanom ukázali svoj talent zachytený na vystavených plátnach v galérii kultúrneho centra. Predstavilo sa tu 41 malých umelcov a ich diela si verejnosť môže pozrieť do konca mesiaca. Ide o piatu kolektívnu výstavu detí z Kaleidoskopu. Podujatie podporilo umelecké združenie Nová Pazova a obec Stará Pazova. V Srbsku v Belehrade už mal premiéru nový domáci film režiséra Miloša Radunoviča. Film sa volá Oluja a trvá 156 minút. Ide o kinematografické stvárnenie závažnej témy, vojnovej drámy, avšak bez politických konotácií. Vznikol na základe svedectiev 20 ľudí, ktorí boli vyhnancami, a zameriava sa na človeka, sleduje tu nešťastie 4 rodín. V Starej Pazove sa film Oluja bude premietať v pondelok a útorok 23. a 24. januára od 20. hodine. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie v pondelok 23. januára ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove. V čase od 8.30 do 10. hodiny nebudú mať elektrinu ulice Botova od Negošovej do Simešolaje. Od 10.30 do 12. hodiny ostanú bez elektriny ulice Jána Botu od Simešolaje po Michala Filipa a Janka Baka od ulice Jána Botu do konca. Od 12.30 do 14. hodiny nebude elektrický prúd v Starej Pazove v ulici Jána Slámaja od Negošovej po Janka Baka a Tajovského od Sama Chalúbku po Jána Slámaja. Volejbalistky jednoty Stará Pazova očakávajú zajtra na svojom teréne o 19. hodine ženský volejbalový klub Spartak zo Subotice. Zápas sa hrá v rámci 13. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce v nedeľu o 18. v športovej hale v Starej Pazove sa stretnú so železničiarkami z Lajkovca. V 13. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska muži volejbalisti jednoty Stará Pazova budú hrať na hosťovanie, kde sa proti ním postaví Partizán FBET. Zápas je na programe zajtra o 17. hodine.
Víkend bez slnka, v sobotu oblačno, po celý deň po obede možný slabý dážď alebo aj sneženie. Teploty nízke od 1 do 3 stupňov a vietor mierne zafúka zo severovýchodu. Nedeľa o pár stupňov teplejšia od 2 do 5 Celziusov. Obloha bude pod mrakom celý deň. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. No a na záver ešte zo pár mien z vojvodinského kalendára. Dnes oslavuje meniny Dalibor, zajtra Vincent a v nedeľu Zora a Alexandra. Všetko najlepšie. Piatkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.